Sledujete Svet 11, svetové správy pravdivo, inšpiratívne a bez komentára v 11 minútach. Vitajte. Dnes sa okrem iného dozviete aj tieto udalosti. Viete, kde je hrob kráľovnej Ester a Mordechaja? Na Blízkom východe uviazlo 1500 Slovákov. Zemetrasenie v čase ukrižovania Ježiša? Nové dôkazy z mŕtvého mora. Sme radi, že ste s nami. Tisíce ľudí uviazli na letiskách Blízkeho východu. Konflikt medzi Izraelom, Spojenými štátmi a Iránom uzavrel vzdušný priestor, zrušil stovky letov a vytvoril chaos na termináloch. Ľudia čakajú hodiny, niekedy celé dni, bez istoty, kedy odletia domov. Mnohé letiská fungujú len čiastočne, hranice sú preplnené a obavy z ďalších útokov trvajú. Medzi uviaznutými sú aj Slováci. Hovoria o nočných sirenách a vzdialených výbuchoch. Niektorí museli uprostred noci hľadať dočasný úkryt. Prvý repatriačný let pre Slovákov sa zrealizoval v útorok 3. marca ráno z jordánskeho Amanu. Ďalšie spoje sa pripravujú podľa aktuálnej situácie. Tisíce cudzincov, vrátane našich občanov, teraz čakajú na otvorenie trás domov. Región, ktorý ešte nedávno žil normálnym životom, sa ocitol v tieni vojny. V posledných dňoch prelietávajú slovenským vzdušným priestorom spojenecké americké vojenské lietadlá. Smerujú na Blízky východ, kde sa konflikt medzi Spojenými štátmi, Izraelom a Iránom zintenzívňuje. Zvyšuje sa prítomnosť zahraničných síl. Ide najmä o transportné stroje a vzdušné tankery Spojených štátov. Tieto lietadlá prevážajú techniku, zásoby alebo doplňajú palivo iným strojom počas letu. Ich pohyb je možné sledovať na portáli Flightradar 24. Niektoré stroje štartujú priamo zo Spojených štátov, iné z americkej základne Ramstein v Nemecku. Niektorí politici a komentátori ich spájajú s postojom vlády premiéra Roberta Fica. Oficiálne však každý prelet nad Slovenskom vyžaduje povolenie od našich orgánov. Téma cudzieho vojenského presunu cez náš vzdušný priestor je citlivá a otvára otázky o zahraničnej politike krajiny v náročnom medzinárodnom kontexte. Vplyvný nemecký týždenník Der Spiegel vyvolal ostrú diskusiu o budúcnosti Maďarska v Európskej únii. V online ankete denníka sa až 92% respondentov vyslovilo, že ak Viktor Orbán opäť vyhrá aprílové parlamentné voľby, Maďarsko by malo byť z únie vylúčené. Sprievodný komentár kritizuje Orbánovú politiku ako protieurópsku. Autor poukazuje na blokovanie rozhodnutí Bruselu, blízkosť k Rusku a smerovanie k autokracii. Podľa neho nemeckí daňovníci nemajú ďalej financovať krajinu, ktorá podkopáva európske hodnoty. Cieľom textu je vyvolať debatu o zosúladení Orbánovej línie s princípmi Európskej únie. Anketa odráža rastúcu frustráciu v Nemecku a inde, najmä pred voľbami, kde Orbán čelí výraznému odporu opozície. Otázka vylúčenia Maďarska z únie zostáva hypotetická, no diskusia o sankciách a tlaku na Budapešť sa stupňuje. V noci na pondelok zaútočil na Izrael Hizbalah. Porušil tým prímerie sprostredkované Spojenými štátmi v decembri 2024 a podporil Irán. Izrael ešte pred svítaním zareagoval údermi na približne 70 cieľov, sklady zbraní, odpaľovacie miesta a ďalšie objekty teroristickej organizácie. Pri operáciách zahynulo 52 ľudí, z toho 31 členov Hizbaláhu. Medzi nimi šéf spravodajstva Husajn Maklet aj vysoko postavený veliteľ palestínskeho islamského džihádu. Libanonská vláda sa jasne ohradila voči konaniu teroristov. Prezident Josef Aoun a premiér Nawaf Salam zdôraznili, že rozhodnutie o vojne a miery patrí výlučne štátu. Ešte priamočiarejšie to nedávno povedal minister zahraničia Josef Ragi. Izrael má právo pokračovať v útokoch na Libanon dovtedy, kým Hizbalah zostáva ozbrojený. Izraelské operácie od októbra 2023 Hizbalah výrazne oslabili. To v krajine cédrov dalo odvahu hovoriť otvorene o hrozbách, ktoré terorizmus predstavuje. Tento vývoj ukazuje jasnú pravdu. Spoločným nepriateľom Izraela a Libanonu je Hizbalah. Teroristická milícia, ktorá slúži iránskej agende a ohrozuje obe krajiny. Pri obrane pred strelami z Libanonu Izrael prvýkrát nasadil v ostrom boji laserový systém Iron Beam. Ten zachytáva nepriateľské projektíly za zlomok nákladov oproti klasickým systémom.
Iránske opozičné zdroje informujú, že príslušníci islamských revolučných gárd a polovojenskej organizácie Basíč sa presúvajú do civilných objektov. Ide najmä o školy, mešity a nemocnice v rôznych častiach krajiny. Podľa dostupných informácií je tento krok reakciou na sériu zásahov proti základniam Basíču. Presun bezpečnostných štruktúr do civilnej infraštruktúry je podľa analytikov taktikou, ktorú v minulosti používali aj militantné organizácie Hamas a Hizbalah. Vojenské kapacity sa tak ukrývajú v prostredí civilného obyvateľstva, čo sťažuje prípadné zásahy a zároveň zvyšuje riziko civilných obetí. Takýto postup znamená, že školy, nemocnice či mešity sa môžu stať súčasťou bojovej infraštruktúry. Civilisti sa tým dostávajú do bezprostredného ohrozenia a režim ich fakticky vystavuje riziku ako ochranný štít. Počas židovského sviatku Purim, ktorý pripomína biblický príbeh záchrany národa pred zničením v starovekej Perzii, prerástlo napätie medzi Izraelom a Iránom do otvoreného konfliktu. Práve v týchto dňoch roku 2026 sa mnohí obracajú k zvitku knihy Ester. Hľadajú v ňom paralely k dnešnej situácii. Príbeh rozpráva o rozhodujúcom víťazstve Židov v exíle nad nepriateľmi v centre perskej moci. Haman chcel vyhľadiť celý národ, no vďaka odvahe Ester a múdrosti Mordechaja sa osud otočil. Nepriatelia boli zničení a Židia sa zachránili. Dnes vidia mnohí v ajatoláhoch modernú podobu Hamana. Izrael si želá podobné, jasné a konečné víťazstvo nad režimom, ktorý 10 ročia vyhlásuje jeho zničenie. História vzťahov s Perziou, dnes Iránom, je však zložitá. Od priaznivého kráľa Kýra, ktorý umožnil návrat z exilu a obnovu chrámu, až po intrigy Hamana a Dáriovho dvora. Kniha Ester je výnimočná. Božie meno sa v nej nespomína, no Boh pôsobí skryto v pozadí cez odvahu a múdrosť ľudí. Ester riskovala život, zorganizovala hostiny a presadila obranu národa. Aj dnes je potrebná podobná odvaha, múdrosť a vytrvalosť. Purim tak v roku 2026 nie je len spomienkou, ale aj zdrojom nádeje uprostred vojny. Likvidácia iránskeho najvyššieho vodcu ajatoláha Aliho Chameneiho bola podľa analýzy denníka Financial Times výsledkom dlhoročnej spravodajskej operácie. Izraelské služby systematicky mapovali bezpečnostný systém okolo vedenia režimu, sledovali pohyb vodičov, ochrankárov aj každodenné rutiny v najstraženejších častiach Teheránu. Izraelské spravodajské služby boli dlhodobo napojené na dopravné kamery v meste. Ich obraz sa online prenášal na servery v Izraeli. Analýza týchto dát umožnila identifikovať pravidelné vzorce pohybu bezpečnostných sprievodov. Na sociálnych sieťach sa zároveň šíri virálna teória, podľa ktorej mohol byť mikročip ukrytý v zubnom implantáte. Ten mal Chameneimu údajne zaviesť zubar, agent izraelskej spravodajskej služby Mossad. Odborníci však upozorňujú, že realizácia takéhoto scenára by bola technicky málo pravdepodobná. Zatiaľ ho nepodporujú žiadne overené dôkazy. Málo kto vie, že jedno z najvýznamnejších miest spojených s biblickými dejinami židovského národa sa nachádza priamo na území dnešného Iránu. V meste Hamadám stojí starobilé mauzoleum, ktoré miestna tradícia už staročia označuje za miesto posledného odpočinku kráľovnej Ester a Mordechaja. Budova s typickou kupolou patrí medzi najznámejšie židovské historické pamiatky v krajine. Po stáročia ju navštevovali židovskí pútnici z Perzie aj zo zahraničia a dodnes pripomína hlboké historické prepojenie židovského národa s územím starovekej Perskej ríše. Aj preto sa toto miesto často spomína ako symbol kontinuity židovských dejín. Napriek prenasledovaniam a pokusom o zničenie židovský národ prežil a pokračuje ďalej. Slova "pokúsili sa nás zničiť, no sme tu dodnes" odrážajú motív židovskej historickej pamäti, ktorý sa často vyjadruje aj heslom Am Yisrael chai, národ Izraela žije. Výskum Mŕtvého mora potvrdil, že v období ukrižovania Ježiša Krista mohlo v tejto oblasti dôjsť k silnému zemetraseniu. Nové geologické výskumy sedimentov podľa denníka Daily Mail odhalili stopy najmenej dvoch významných seismických udalostí. Tieto udalosti časovo zodpovedajú obdobiu vládu Poncia Piláta v Judei približne okolo rokov 26 až 36 po Kristovi. Biblický text v Evanjeliu podľa Matúša opisuje, že v momente Ježišovej smrti nastalo zemetrasenie, zem sa otriasla a skaly pukali. Zistenia nadväzujú na staršiu štúdiu z roku 2012, ktorá už poukázala na možné historické a prírodné pozadie tejto udalosti. Analýza vrstiev usadení v Mŕtvom mori pomáha lepšie pochopiť biblické opisy. Odborníci zdôrazňujú, že ide o ďalší príklad, ako geológia môže osvetľovať historické a náboženské texty bez toho, aby spochybňovala ich duchovný význam.
30-ročný Eko z Indonézie vyrastal v prostredí plnom hádok a násilia. Po rozvode rodičov v ňom zostal hnev a hlboká vnútorná prázdnota. Roky sa snažil bolesť potlačiť alkoholom, fajčením a nezdravým životným štýlom, no pokoj neprichádzal. Zlom nastal po intenzívnom sne. V ňom uvidel ľudskú postavu oblečenú v žiarivo bielom odeve. Nevidel jej tvár ani ruky, no cítil z nej silný pokoj, bezpečie a prijatie, aké dovtedy nezažil. Prekvapilo ho, že namiesto strachu vnímal hlboké upokojenie. Ako moslím začal uvažovať, či by postava nemohla predstavovať Ježiša, o ktorom si už predtým čítal. Hľadanie odpovedí ho priviedlo na stránku CBN Indonézia, kde sa spojil s modlitebným centrom. Po rozhovoroch a modlitbe sa rozhodol prijať kresťanskú vieru. Dnes hovorí, že práve ten sen bol začiatkom jeho novej cesty. Hartford, Irán je súkromná kresťanská misijná organizácia prevádzkovaná Christian Broadcasting Network, v skratke CBN. Ide o projekt, ktorý už viac ako 20 rokov vysiela evanjelium do Iránu prostredníctvom satelitnej televízie, webových prenosov a telefonických centier. 20. výročie pripadlo na víkend, keď Spojené štáty a Izrael začali údery proti iránskemu režimu. Vysielanie však pokračuje bez prestávky, prináša evanjelium aj uprostred protestov, represií a vojny. Vysielanie prebieha non-stop v perskom jazyku 24 hodín denne, 7 dní v týždni. Cieľom je prinášať posolstvo nádeje, viery a Biblie ľuďom v krajine, kde kresťania čelia ťažkému prenasledovaniu, zatýkaniu a trestom smrti za svoju vieru. Edwin Abnous, výkonný riaditeľ Hartford, Irán, sa narodil v Iráne, odkiaľ odišiel v roku 1999 kvôli prenasledovaniu. CBN sa pred 20 rokmi rozhodol rozprávať nový príbeh, ktorý Boh píše pre Irán, a Edwin sa rozhodol byť jeho súčasťou. To bolo z dnešných správ všetko. Ďakujeme vám za pozornosť a prajeme všetko dobré.